Seko Trenčín pôsobí na trhu už od roku 2000 a patrí medzi spoľahlivých partnerov pre dom, dielňu a záhradu. Tisícky spokojných zákazníkov tu nachádzajú kvalitné nárade, záhradnú techniku, železiarsky sortiment, vodoinštalácie, čerpadlá, farby, laky, stavebnú chémiu či domáce potreby. Okrem toho ponúka aj seniorské vozíky Selvo, spojovací materiál, elektro, krbové kachle a plynové sporáky. V sortimente nechýbajú produkty renomovaných značiek ako Alko, Makita, Gardena, Štýl, Metabo, EcoPower a mnoho ďalších. Okrem širokého výberu poskytuje aj odborné poradenstvo, záručný a pozáručný servis a prevádzku požičovne náradia. Zákazníci môžu pohodlne nakupovať aj online cez www.seko.sk a farbitn.sk. Vďaka dlhoročným skúsenostiam a stabilným dodávateľom prináša zákazníkom produkty, na ktoré sa môžu spoľahnúť. Profesionálny tím ochotne poradí a pomôže s výberom toho najlepšieho riešenia.